Ak by si sa dnes spýtal niekoho, prečo sa rodí menej detí, väčšina odpovie jedným slovom: peniaze. A dáva to zmysel. Byty sú drahé, hypotéky sú drahé, vychovať dieťa tiež nie je zadarmo, lenže je tu jeden problém. Švajčiarsko patrí medzi najbohatšie krajiny sveta. Južná Korea je technologická veľmoc, Japonsko patrí medzi najvyspelejšie štáty planéty a všetky tri krajiny majú jednu spoločnú vec. Rodí sa tam katastrofálne málo detí. Takže čo ak problém vôbec nie sú peniaze? Na to, aby populácia neklesala, potrebuje každá žena v priemere približne 2,1 dieťaťa. Je to len štatistický priemer, ktorý zohľadňuje, že nie všetky deti sa dožijú dospelosti a nie každý človek bude mať vlastné deti. Slovensko približne 1,5, Taliansko okolo 1,2, Japonsko približne 1,5 a Južná Korea menej než jedno dieťa na jednu ženu. To znamená, že ak by sa nič nezmenilo, každá ďalšia generácia by bola výrazne menšia než tá predchádzajúca. Prvá logická odpoveď sú peniaze, lenže vedci si všimli zvláštny paradox. Keď krajina bohatne, počet detí najprv rastie, ale po určitej hranici začne opäť klesať. Čím je spoločnosť bohatšia, tým menej detí sa často rodí. To je úplný opak toho, čo by väčšina ľudí čakala. Takže ak za to nemôžu len peniaze, čo potom? Možno odpoveď nájdeme v minulosti. Pred 200 rokmi boli deti obrovskou výhodou. Na farme pomáhali pracovať, starali sa o hospodárstvo a keď rodičia zostarli, často sa starali deti o nich. Dieťa bolo svojím spôsobom investícia. Dnes dieťa je skôr najväčší výdavok tvojho života a to úplne mení spôsob, akým nad rodičovstvom rozmýšľame. Potom je tu niečo, čomu ekonómovia hovoria opportunity cost. Znie to nudne, ale myšlienka je geniálna. Predstav si, že máš len 3 možnosti. Práca, rodina, dom. Jednoduché. Dnes môžeš cestovať, podnikať, študovať, pracovať v zahraničí, budovať kariéru, natáčať YouTube videá alebo skúšať všetko naraz. Čím viac možností máme, tým ťažšie robíme veľké rozhodnutia. Existuje jeden zaujímavý fakt. Vo väčšine prieskumov mladí ľudia stále hovoria, že chcú mať 2 deti. Nie 0, 2. Keď sa ich vedci opýtajú o 20 rokov neskôr, veľa z nich má jedno, alebo žiadne. Nie preto, že by si to rozmysleli, ale preto, že život vyzeral inak, než plánovali. Je tu ale ešte jeden problém. A ten sa nedá vyriešiť vyšším platom ani lacnejšími bytmi. Biológia. Veľa ľudí si myslí, že plodnosť začne klesať až po 40-ke. V skutočnosti začína postupne klesať už okolo 30-ky. Nie dramaticky, ale každým rokom o niečo viac. A moderný život nás tlačí presne opačným smerom. Najprv škola, potom práca, potom kariéra, potom hypotéka a až potom dieťa. A možno si teraz hovoríš, dobre, ale možno ľudia deti jednoducho nechcú. Nezmizla túžba, zmizol správny čas. Problémom môže byť aj to, že mladí ľudia sú nestabilnejší. Vydržia menej v robote, často menia plány, to pri dieťati jednoducho neurobíš, musíš ho vychovať. Niektoré krajiny sa usnažia situáciu zmeniť. Pridávajú príspevky, stavajú škôlky, podporujú mladé rodiny, niektoré dokonca rozdávajú tisíce eur za narodené dieťa. Výsledky? Úprimne, zatiaľ skôr sklamanie. Tak prečo sa teda rodí menej detí? Nie preto, že by dnešní ľudia boli lenivejší a už vôbec nie preto, že existuje jedna jednoduchá príčina. Je to kombinácia biológie, ekonomiky, spoločenských zmien vo svete, ktorý nám ponúka viac možností než kedykoľvek predtým. A možno je na tom najsmutnejšie práve toto. Väčšina ľudí nehovorí, deti nechcem, hovorí ešte nie. Lenže moderný svet vie ešte nie, veľmi rýchlo urobiť už je neskoro. A možno práve preto sa dnes rodí menej detí než pred niekoľkými 10 ročiami.